Takže vítajte u nového videa, dámy a páni. Znova a raz sme prišli s novým originálnym nápadom a to je GTA San Andreas GeoGuessr. Proste banger. Dneska som tu ja, alias Johannes, proti sínskému drakovi, takzvanému Zeranitimu, alias pánovi Kameňovi. Is that really The Rock? Oh no, it's just your fucking faggot ass Dennis. Vítam. Dobre, ty kokotko, poďme na to. Štartujem. Kokot. Ja som aj nestihol. Tu kde si jebol do mora? A mňa to dal random asi. Jasne. Tak, toto bolo v kokote. On sa strašne zle hýbe na tej mape mi príde. Fakt. A čo je? Čo je? Ty sviňa. Kokot. Si dal bližšie. Ja neviem. A čo robíš? Ja neviem, kámo. Hej, ale mesto tráfa vždy. Dobre. To boli normálne, že metra iba. Nevieš presne? Čo možno viem, no. Dobre, no. Tak si vyhral o 6000. Asi viac času by ti trebalo. San Fierro niekde. Kámo, toto ne. OK. Aj, prvý som zas. Čo to boli milimetre? To som o 200 bodov prišiel normálne. Toto ma môže dostať do popredia, áno, poďme na to. Dáme tu niekde. Aspoň som stihol. Niekde 1000 ešte. Nice. Piči. Ja som vedel, že to nie Montgomery a dal som Montgomery. Nice. Nie. Fuck. 10 bodov som stratil, 11. Ja nestíham. To mi nedalo. 2-0. Snaž sa troška. Budu se fakt snažit, dám do toho 1 000 000%. Čo je? Nejde ti hýbať? Ty aj klikáš? Aha. Nevadí. To už je ťažšie troška. To je lovo asi stále, ale kde, kámo? Ty kokso, no. Kokot. Zás? Toto iba Las Venturas hráme, alebo čo? Neviem. Okej. To je čo? To s Riderom si šiel tu na asi. Tomu ver. Daj si trochu more. Poď s tým do piče more. More daj Vieš, si. že si to nejdem, kámo. Incorrect position. Dávam. Report. Ja som idiot. A ja som idiot. Čo už stáva sa? Mal som ešte sekund. Čo? Môj zlatý, tak toto je v LS, ale... Damn! Toto je takzvané ballast teritorium, môj zlatý. Viem, no. Najhoršie miesto na svete. Rolling Heights. Územie balasov. Ja som zle šťukol asi. A ja? Yes! 2-1, ty kokot! Snaž sa trošku sa snaž. To vidíš na ňom, že to je vyjebanec. Toto je tvoja štvrť. OK, som prešťukol trošku. Okej. Tam sme utekali z väzenia teda. No. Presne tam sú tie skaly. Toto je Angel Point alebo Palomino? Palomino. Vedel si? Nejde mi, kto vyhrávaš o dosť, to je na piču. Už to tak bude. Pekný odhod. Dáš sa troška, ale. Čo je? Yes! Ale či som mohol dať lepšie? Kde dávaš tam tomu? Veď som klikol, kámo. 10 000 rozdiel? Dobre, tak si vyhral. Gratulujem ti. A uvidíme sa o pol roka zase. Yeah.